novom videu hovorím nie Sonkido, len ja neviem prečo mám takýto hlas. Dneska by som si znova chcel zahrať Stumble Guys, čiže ideme na to. Dneska mal by som mať aj Lucky Skin, ale nie Lucky Skin, bože, Lucky Spin. Hádam, nebude nový update. No, toto nepôjdem na tento event. Free prize. No poďme. Držte mi palce. To nebude nič. Táto nie je nič. Takže nič. Pôjdem si zahrať. Bože. Inte blbotiny Smurfs. Teraz je to všade. Môžeme ísť hrať teda. Môžeme ísť hrať. Neviem prečo, ale zmizlo mi zo 3 odbery. Možno 4, neviem, lebo som ich mal 64. Potom som mal 60 a teraz mám 61. Takže prosím vás, napravte to. Ak si to myslíte kvôli tomu, že som Kido, lebo mám takýto hlas, ja vám ešte raz hovorím. Dámy a páni, ja nie som Kido, len mám taký tenký hlas. Ja neviem prečo, aj mamina mi to hovorí moja. No, poďme, sústredím sa na hru teraz, hej. Ideme. To musím dať. XX nothing. Ideme hrať s ňou. Pôjdeme potom. Bože. No poďme. Kurňa. No poď. Zim a vzim. Neviem. Nepôjdem hrať X potržítko X nothing, ale mali by ste ísť teraz na nej kanál, zmizte z môjho a choďte jej dať odber, lebo fakt má dobré videá a strašne proste poznám sa s ňou, nebudem odhalovať jeho identitu jej a vlastne je to fakt dobrý človek, mali by ste jej dať odber a zvonček. No, sústredím sa na hru. No, toto nedám, lebo v tomto som ako fakt, že príšerný. No, no do tvora. Ale stačí už. No, výborne. Run. Na prvý pokus. Opa. Jaj, opa. No, poďme. Už to takto dal? To jak? Chojaj, banána, aj to nedám. Čo hovorím? Nevadí, ideme hrať druhú hru. Idem join you na party a idem toto. No, môžeme ísť hrať. Ty kokos, mne sa fakt už nechce.
Ozaj to PVH už je natočené, len sa to uploadová, či ako sa to povie, bože. Ja sa držím. No poď sem, ne, no, don't make me fall. Please, no. No, please, don't. No, Dante, chvála Bohu. Jaj. A inak, aký ste mali deň, neviem, či toto video vyjde večera alebo ráno, lebo neviem ako vy, ja to natáčam, koľkatého je. Ani sám neviem. Bože, už hrám. Boha, trafila ma bomby. Bombičku ma trafilo. Páňa Mario. Trafilo ma bombičko. Ne, ďalšia bombičko. Buchla bombičko. Aj tu je ďalšia bombičko. Aj tam je bombičko. I ten člupol, jak on je, hovno do záchodu. Že proste člupiky. Nie, boss D. Fuj. Bu. Please. Ešte tak dopadnite rýchlo. Už padnete? Dobre, tam bola bomba. Ja byť vám, chalani, tak sa držím ďalej. Ale to je debil čistý. Ten, čo ma pančol. Braduj. Chujaj. Šíš. Kašlem to. Idem do pás. Kláňujem toto. A teším sa na tieto tu gamey, na tieto tu. Presne, a potom ešte na tieto tu, ale od toho mám ďaleko, čiže... Toto koľko stojí? Mám na to? Ukáž. Jaj? Tak to je zdarma. Môžeme ich vyskúšať zahrať. Keď mi to nepôjde, tak sorry, lebo... Neviem. Nikdy som to nehral, toto hrám prvýkrát. Sorry inak, že sa nevydalo dlho video. No, pokúsim sa na tom zapracovať, lebo ja mám veľa školy, viete, a ja kým doštudujem, tak mne to strašne trvá tak deň a jediné voľne mám teraz a možno takto radí, keď nemám veľa úloh. Potom sa nedivte, že takto zle hrám. A zistil som, že žiadni hejteri nie sú na mojom kanáli. Presne takto to má byť. Ďakujem vám. Veľmi pekne. Ako to teraz nehovorím preto, aby som chcel, aby som mal hejterov, ale... Ako ďakujem. Ježíš. Vyskúšam znova. Posledná hra, jo, chalani? Alebo babi. No, poď. Bože, už sa mi točí hlava. Vyber dačo už. Ja vlastne, hej, toto sa bude len opakovať. Laser dash, potom dačo pôjde a ja neviem. Poď. Elgato! I'm sorry, Elgato. I lost you. Big. No, please. Don't. Už som moc cringe asi. Chujaj, nie banana. Ja som ale debil. Dobre, kašlem na to, na budúce sa pokúsime vyhrať, hej. Platí? Dobre, a ja sa tunak pri tomto krásnom mojom skine lúčim.
Hej, no. Kláňam to všetko. A vidíme sa niekedy inokedy. Zatiaľ čaute. A inak, vedeli ste, že máte mi dať odber? Rýchlo to napravte, inak zhoríte do rána v pekle.